Legacy. Zdravím vás. Volám sa Adam a pochádzam, aby sme boli bez predsudkov, z milujúcej a fungujúcej tradičnej rodiny. Nuž, vyjadri sa Bárzde, vyjadrím sa aj ja. Povšimol som podkopem mi ten Popocatépetl, alebo nepodkopem mi ten Popocatépetl. Všimol som si, že nič nerozdeľuje našu spoločnosť v poslednej dobe viac ako referendum Aliancie za rodinu. Prečo? Pýtajú sa mnohí. Pýtam sa aj ja. Ako je možné, že tak zbytočnou iniciatívou dokážeme zamestnať naše kreatívne a ambiciozne slovenské mozgy? Musíme si uvedomiť, že naša spoločnosť je rozdelená už od základu. Na jednej strane tu máme ľudí, ktorí dokážu konštruovať lietajúce autá. Alebo ľudí, ktorí dokážu mať pod palcom počítačovú bezpečnosť po celom svete. No pochopiteľne v zdravej a inteligentnej spoločnosti musia byť aj tí, čo sa budú starať o zdravie našich rodín, rovnako ako autori tohto videa. Prostredí náklonnosti, príjemných nežností a vzájomnej pozornosti. Naozaj? Toto? Prosím vás, kto je autorom tohto videa? Ja som túto informáciu nikdy nedostal, ale chcel by som nahlásiť, že mám silné podozrenie, že tí dvaja muži v tom spote nie sú rodičmi toho chlapca. Hej? A dokonca mám silné podozrenie, že to ani ale vôbec nie sú homosexuáli. Pretože vysvetlite mi, ktorý homosexuál, hej, by sa už dal na natočenie takejto reklamy. Žiadny. To vám môžem povedať s istotou. Jediný, kto by bol ochotný hrať v takomto spote, je člen spolku anonymných pedofilov. A keďže nám ani len neboli ochotní ukázať tváre, tak pravdepodobne pôjde o rímskokatolických hodnostárov. Ty by si chcel vyrastať v tom. OK. Dosť už. Chápem. Nebudem sa tým zaťažovať, pravdepodobne ide o iniciatívu nejakých zvrátených radikálov. Fakt, OK. Oveľa dôležitejšie je, čo nám chce povedať tá inteligentnejšia strana, teda čo nám chce povedať organizátor referenda, a to je Aliancia za rodinu. Adamko, prišli tvoji noví rodičia. Chápem, takže tu máme dvoch hipsterov, ktorí sa snažia adoptovať si dieťa. Zaujímavé. S tým sa ale dokážem stotožniť. Súhlasím, že hipsteri by rozhodne nemali mať deti. Nielen, že sa tým vystavujeme riziku, že budúca generácia bude ľahostajná k bulváru, komercii a mainstreamovým médiám, teda k základným kameňom našej zdravej spoločnosti. No navyše si predstavte, akým peklom by si tieto nevinné detské duše museli prejsť na strednej škole. Takéto dieťa by nikdy nebolo takzvané cool. A viete, aké dôležité je mať v takom veku uznanie spolužiakov? Bez takéhoto uznania, čo môže z takého decka vyrásť? Nepokúšajme sa zahrávať s ohňom, následky môžu byť katastrofálne. To si uvedomujú aj ľudia zo stránky povedzme to.sk a preto použili skutočne presvedčivý obrázok, taký deskriptívny, pri svojom článku, ktorý opisuje rôzne príbehy ľudí, ktorí odmietli iných ľudí na základe ich sexuálnej orientácie a boli za to patrične potrestaní. Je absolútne šialené, že v tzv. Civilizovaných krajinách je diskriminácia odlišností trestaná? Či? Nechám vám na posúdenie a zahráme si takú hru. Skúsim v zopár prípadoch nahradiť slovo gay slovom čierny. Ellen Hagen so svojím manželom Johnom prevádzkovali roku 2006 firmu Ellen Photography v meste Albuquerque v štáte Nové Mexiko. V roku 2006 odmietli žiadosť o fotografovanie na obrade páru Afroameričanov kvôli príslušnosti k inej rase. V roku 2008 Komisia pre ľudské práva v Novom Mexiku rozhodla, že Hagenovci diskriminovali pár na základe rasy. Ďalej. Rodina Kleinová bola nútená v roku 2013 ukončiť svoje úspešné podnikanie po tom, čo ich firma Sweet Cakes by Melissa v Oregone odmietla žiadosť upiec svadobnú tortu na slávnosť uzavretia Černošského zväzku. Pár podal sťažnosť podľa oregonského zákona o rovnosti z roku 2007, ktorý zakazuje rasovú diskrimináciu. V januári agentúra vydala rozhodnutie, ktorá uvádza, že firma Sweet Cakes by Melissa porušila oregonský zákon o rasovej diskriminácii, keď odmietla upiec tortu. Áno, ja viem.
Možno vám to príde ako neporovnateľné, ale pred pár desaťročiami by ste sa divili, že tí ľudia boli trestaní za rasovú diskrimináciu, rovnako ako sa divíte dnes, že sú trestaní za sexuálnu diskrimináciu. Ale v tom tkvie základ rovnosti a tolerancie. Nie nadarmo sa hovorí, že tvoja sloboda končí tam, kde začína sloboda niekoho iného. Pokiaľ sa dvaja ľudia milujú a je to vzájomné, nemal by byť problémom farba pleti, rovnako ako sexuálna orientácia. A to je fakt. A pokiaľ títo ľudia nežiadajú nič viac než to, čo je štandardom pre majoritu, tak si musíme uvedomiť, že nežiadajú žiadne privilégium, žiadajú len rovnosť, nič viac. Privilégium by bolo, keby žiadali oslobodenie od daní, rovnako ako má napríklad cirkev. Mimochodom je veľmi pozoruhodné, že práve tí najprivilegovanejší sú prvými v rade, keď príde na potláčanie rovnosti. A absolútne sa pritom nehambia útočiť na našu vieru a sú ochotní použiť tie najšpinavšie zbrane, aby úplne otočili vaše svedomie proti vám. Pritom samotný pápež sa opakovane vyjadril, že nie je na ňom, aby súdil ľudí odlišnej orientácie. Možno nie som veriaci katolík, ale plne uznávam jeho, teda pápeža, ako osobu a jeho úsilie spoločnosť spájať. Tak prečo vy ostatní veriaci máte toľko úsilia spoločnosť rozdeľovať? Zamyslite sa nad tým. A možno si uvedomíte, že skutočným nepriateľom je ten, kto sa bez hanby bude schovávať za deti a tvrdiť vám, že všetko to robíte pre ne. Skúste sa spýtať svojich detí, čo si o tom myslia a porozprávať sa s nimi o tom. Možno sa dozviete skutočne zaujímavé názory. A napríklad aj zistíte, že často, rovnako ako my dospelí, deti v tom tiež nemajú jasno. To som bol ku príkladu ja ako dieťa a verte mi, tento zmrt nemal jasno takmer ničom. Okrem jednej veci. A to bolo, že som nenávidel, pokiaľ si niekto myslel, že vie, čo si myslím. Že vie, čo je pre mňa najlepšie a že pozná môj názor lepšie než ja sám. You married each other? That's funny. It's funny, right? Yeah. So that means you love each other. Yeah. Yeah. Yeah, they're much alike. You're much alike. And I'm gonna play ping pong now. Okay. You can play if you want. OK, ale vážne. Kľudne vyzývam všetky decká, ktoré uvidia toto video, napíšte mi do komentáru, či v tom máte jasno a pokiaľ áno, zaujíma ma váš názor, nech je akýkoľvek. Na záver ešte jedna iniciatíva a združenie, ktoré sa dotkli môjho srdiečka, pretože uznávajú skutočné hodnoty. A tým je Aliancia za tradičnú hodinu 12. Za prvé, hodina je nemenný zväzok jednotky a dvojky. Všetky iné registrované zväzky iných cifier, predovšetkým dvoch jednotiek alebo dvoch dvojek, nemôžu byť označované ako hodina. Školy nemôžu vyžadovať účasť detí na 1. až 11. vyučovacej hodine, ak rodičia detí alebo deti samotné vyznávajú tradičnú 12. hodinu. Navštívte ich stránku, link nájdete v popise, určite to stojí za to. Táto iniciatíva, vážený, nie je totiž o nič menej významná než tá iniciatíva, ktorá na vás pozerá spoza detských očí na uliciach. V konečnom dôsledku som vlastne rád, že tu máme také referendum. Inteligencia bola vždy roztrúsená a teraz máme konečne svojho spoločného nepriateľa. Len škoda, že sa nevieme združiť aj proti korupcii, oligarchii, vláde korporácií. Ďakujem vám za pozornosť a pamätajte, neexistuje nič ako rovný a rovnejší. Buď sme si v medziľudských vzťahoch rovní všetci, alebo nikto. A sloboda slova by nikdy nemala byť otázna.